Ježiš uzdraví ochrnutého. Keď Ježiš kázal, ako zvyčajne, zišiel sa dav ľudí. Medzi nimi boli farizei, učiteľ a kňaz, zo skupiny Židov, ktorí navonok prísne dodržiavali Božie zákony a verili, že takéto uctievanie Boha je najsprávnejšie. Kto je ten muž? Pýtali sa. Čo už len on môže vedieť o Božích zákonoch? Veď my sme ho neučili. Rozpráva o Bohu, povedal človek, čo stál pri nich. O láske a odpustení. Nikdy sme nič podobné nepočuli. 4 muži kráčali ulicou a niesli nosidlá s ochrnutým mužom. Odneste ma k Ježišovi, stonal nevládny. Nosiči sa však nemohli dostať k Ježišovi, ktorý bol v dome, preto cez strechu spustili svojho priateľa k jeho nohám. Tvoje hriechy sú odpustené, láskavo povedal Ježiš nevládnemu. Ale to nie je možné, zvolali prizerajúci sa farizei. Iba Boh smie odpúšťať. Ježiš ich začul a odvetil. Čo je ľahšie? Povedať, odpúšťajú sa ti hriechy? Alebo povedať, vstaň a choď. Ale aby ste vedeli, že mám na zemi moc odpúšťať hriechy, obratil sa k ochrnutému mužovi a riekol: Vstaň a choď. Chorý hneď vstal, vzal nosidlá a odišiel do svojho domu. Ježiš uzdravil jeho telo i dušu.